najskôr predstavím, tak ja som Magda Grabličková, Renata Nemcová, Mira Mojža a Juro Mojžar z priateľov z MCEPA. Dvaja z nás sú aj bývalí členovia Ecosu. Za nás, možno by som povedala aspoň pár slov k tomu filmu. Treba si uvedomiť, že je to viac menej aktivistický film a nedajú sa tomu zmesiť nejaké všetky fakty a sú tam veci, ktoré sú zjednodušené, prípadne ktoré treba dať na pravú mieru. Ja možno by som len tak z brucha spomenula nejaké dva momenty, ktoré pre mňa tam nejako chýbali, alebo ktoré by som tam zdôraznila možno. Jedna vec je, hneď tá prvá veta bola v tom štýle, že neuvedomujeme si, že by sme všetku energiu, ktorú LS potrebuje, mohli vyrábať z obnoviteľných zdrojov. Nemohli. Proste realita je taká a to mi trošku v tom filme chýbalo, že neexistuje, aby sme pokryli našu súčasnú spotrebu z obnoviteľných zdrojov a čoskoro z akýchkoľvek zdrojov. Súčasná spotreba v západnom alebo v severnom svete je neudržateľná proste a treba robiť v prvom rade niečo v oblasti úspor. To je prvá vec, kde sa treba zamýšľať na tým, čo sa dá spraviť. To, ako nahradzať zdroje za iné, je až akoby ten druhý krok. Čo tam bolo celkom zaujímavé, ono to ukazuje akoby viac takých rozmerov celého toho energetického sveta a tej transformácie energetiky. Dosť veľká časť toho filmu sa venovala otázke energetickej chudoby a toho, ako funguje energetika v krajinách globálneho juhu. Tam je pre nás zaujímavé to, ako vplýva aj politika EÚ a politika štátov globálneho severu celkovo na túto situáciu. Totiž tá politika je v istých veciach protirečivá. Na jednej strane teda tu máme nejaké ciele, nakoľko chceme využívať obnoviteľné zdroje v Európe a tak ďalej. Na druhej strane tá politika stále do dosť veľkej miery stojí na tom, že si zabezpečíme politicky, infraštruktúry a tak ďalej dodávky energie z krajín mimo EÚ. Často sú to práve rozvojové krajiny, kde sami tí ľudia energiu nemajú k nej žiadny prístup. A EÚ napriek tomu proste vráža obrovské peniaze prostredníctvom Európskej investičnej banky, Európskej banky pre obnovu a rozvoj a ďalších inštitúcií, peniaze do budovania infraštruktúry na ďalšie akoby čerpanie zdrojov z južných krajín. Napríklad proste z európskych peniazí idú pôžičky na obrovské vodné elektrárne v Afrike, ktoré sú jednak likvidačné pre pomerne veľké komunity, ktoré im zničia územie, kde žijú, zdroje potravín. A potom tá elektrina, ktorá sa tam vyrobí, sa buď neuvažuje, že sa bude nejakým spôsobom transportovať do Európy, alebo ju využijú priamo tam v Afrike európske spoločnosti, ktoré tam niečo ťažia. Takže toto je druhá taká vec, ktorá mi tam chýbala, že bola tam ukázaná tá potreba tých ľudí energetická, ale nebolo tam ukázané to, že tá energia tam často aj je a používa sa úplne iným spôsobom. Toľko odo mňa. Neviem, či ešte niekto z vás chce niečo poznamenať, alebo to necháme na otázku. Ja som možno chcel iba povedať, že pre mňa dôležité posolstvo, ktoré celkovo som si ja tak nejak osvojil, ktoré má na to, je práve ten kontrast medzi veľkou energetikou, centralizovanou energetikou, ktorá je kontrolovaná centrálne, a tou decentralizovanou lokálnou energetikou, ktorá je v rukách ľudí, komunít. A práve tento rozvoj z dola dáva v podstate do rúk ľuďom možnosť, ako jednoducho povedať nie systému, čiže svojím spôsobom končí ako keby takú bezradnosť, pretože kým existovali využiteľné, technicky reálne využiteľné obnoviteľné zdroje, okrem teda biomasy, ktorá je tu odjak živá a bola v podstate jediným zdrojom energie pred priemyselnou revolúciou, tak to boli zdroje, ktoré boli naozaj koncentrované, ich vlastníctvo bolo koncentrované v rukách proste korporácií a ľudia na nich nemali dosah. Boli zákazníkmi, ktorí prijímali v podstate podmienky, čiže teraz si môžu podmienky určovať sami a
práve to robia tieto komunity, ktoré vychádzajú práve z toho, že chcú uspokojovať svoje vlastné potreby, nie potreby niekoho iného, začínajú od vlastných potrieb. A to je na tom tá krása, že v podstate dochádza ako keby k zmenšovaniu tej energetiky, lokalizovaniu. To znamená, že skracuje celý ten cyklus výroby a spotreby, približuje sa miesto spotreby k miestu výroby a tí ľudia, ktorí ju vyrábajú, zároveň aj spotrebovávajú. Čiže je tam oveľa priamejší vzťah v podstate k tej energii, ako to bolo doteraz. Čiže teraz náš vzťah bol naozaj len ten peňažný cez účet za energiu. Čiže toto je pre mňa veľmi aktivizačný moment, kedy sa dá naozaj rozmýšľať, či už na individuálnej úrovni, neviem, chcem si nainštalovať solárny panel na svojej streche, ak mám rodinný dom, alebo na streche bytovky a sa dám dokopy s ľuďmi, až po komunity a regióny, ktoré si povedia, že správame sa teda prehľad, čo môžeme používať a začneme to využívať a povedzme, že treba odstredníme sa od elektriny alebo od plynu, tak ako to robia ľudia v Nemecku, treba rozhodnúť dáme súbežne. Čiže pre mňa toto je taká motivácia, ktorá to chýbala, ktorá teraz tu je pre ľudí, že majú na výber a môžu sa chopiť vlastne energetiky, môžu vziať do vlastných ľudí. Ja ešte len podotknem, že bohužiaľ teda mal tu byť s nami Emil Beď, ktorý je naozaj taký, že expert a vyzná sa naozaj v tých technických veciach. Z nás bohužiaľ ani jeden nie je technik, ktorý by vedel vysvetliť úplne do detailov tie technické veci a teda kľudne sa pýtajte také veci, skúsim aspoň z toho, čo máme prehľad, niečo zvládneme. Ja neviem, no, však nejaké otázky, keď máte, alebo niečo, vaše postrehy možno? Prípadne aj vaše pocity z toho filmu, ja som tiež raz videl prvýkrát, takže mne veľa tém prišlo a hneď som sa zamyslel nad tým, že ako sa to ľudia vysvetlia, treba alebo aký majú pocit, či cítia, keď niečo vidia, nejakú informáciu, ktorú tam získajú. A tak neviem, možno sa baviť aj o tom filme, musím sa baviť o energetike. Môžete povedať, čo vám na tom nesedelo, alebo čo sa vám zdalo zaujímavé, alebo nepravdepodobné a tak ďalej. No, keď môžem ja svoj postreh z toho filmu, mne to prišlo ako jedna taká, že hodinu 20 to má, hodinu 20 reklama. Ako strašne to bolo robené aj takým spôsobom, že možno napríklad ma vyrušovala hudba, keď hovoril ten chudák z OPEC-u, alebo keď to bol, tak úplne aj obraz taký chladný, úplne hrozné. A potom zrazu tie riešenia, hudba krásna, všetko, optimizmus a tak. A myslím, že mnohí asi aj vieme, že ono to nie je celkom také celé ružové aj ohľadom solárnej energie, solárnych panelov. Že vlastne to práve sa mi nepáčilo na tom filme, že strašne veľa vecí tam vôbec nebolo ani spomenutých, ani povedaných. Neviem, ja tiež nie som technik, ale viem, že niektoré veci, teda počula som o niektorých takých ako negatívach, napríklad tých solárnych panelov, že čo sa týka toxicity tých solárnych panelov, keď sa to zničí, neviem, ako to má životnosť, ako sa to vyrába, alebo teda z čoho je to zložené. Potom, čo ja viem, napríklad, že väčšinu energetických teda veľké percento z energie, ktorá sa vyrába v krajine, ide do priemyslu. Keď je to, povedzme, krajina, ktorá je založená na priemysle ako Slovensko, že máme automobilový priemysel. Či je vôbec reálne, aby sa vlastne priemysel získaval energiu z obnoviteľných zdrojov. Že také veci tam proste chýbali a prišlo mi úplne také až fakt absurdné porovnávať ľudí z rozvinutých krajín, Florida, Elon Musk, elektromobily, proste človek, ktorý má vlastné rakety do vesmíru a rozpráva pritom o nejakej ekológii a tak. A pritom jeho biznis je, že vypúšťa rakety a ľudí tam posiela na dovolenky a tak ďalej. A potom ukázať nejakých teda chudákov v Mali, ktorí si tam inštalujú nejaký solárny panel, robia na tých $120, možno ja neviem, 3 mesiace, aby si to tam mohli, alebo čo, že proste pre mňa ten dokument bol, no ako skôr ma nahneval, ako určite veľa vecí tam bolo zaujímavých vidieť, teda, že dá sa nejako aj sebestačne fungovať, alebo tie technológie nové, o ktorých som vôbec nevedela, hej, s tým uskladňovaním energie tak, ale
veľmi nešťastne zvolil to ten režisér proste. Akože asi, ja neviem, ako vy máte z toho pocit, ale mňa to tak ako niekedy miestami ma to tak ako viac zo stoličky, že... A nás tiež. Treba povedať, že áno, naozaj, je to proste aktivistický film s konkrétnym proste zámerom propagovať nejakú konkrétnu myšlienku. Pre mňa je to také, že na druhej strane sú tam naozaj zaujímavé myšlienky. Mňa niektorí tí ľudia tiež rozčulovali vyslovene. To je pravda, ale na druhej strane si myslím, že čo sa týka tých technológií a týchto vecí, tak tam neboli nejaké akože také, že veci, ktoré by boli nepravdivé alebo chýbali tam potom niektoré veci, sa zoberali. Ja by som napríklad oveľa viac ako Tesla športiaky, ktoré super bohačov zdôraznil skutočnosť, teda, že možno všeobecnejšie hovoril o mobilite ako takej, hej. Súčasný model individuálnej dopravy je neudržateľný. Sám o sebe je jedno, aké palivo poháňa auta, pretože tu dojde len k previeťu produkcie emisí na energetický sektor, hej, alebo čohokoľvek. Čiže je to o type spotreby, hej. Viac by som možno hovoril o tom, že skade pochádza elektrina. Uvádzali, že je možné pokryť z obnoviteľných zdrojov, možno. Ale myslím si, že pri flotile automobilov, ktorá je v súčasnosti na svete, je to pochybná informácia. A trošku som míňa tým, bolo tam trošku naznačené, že viac ako keby na dlhé tráte, že treba využívať verejnú dopravu a podobne, ale toto podľa mňa tam môže byť oveľa viac rozvinuté. Celková tá koncepcia udržateľnej mobility v mestách, bol tam spomenutý car sharing a carpooling a tieto veci, ktoré sú veľmi zaujímavé, možno. Ale to už ako keby nebola téma obnoviteľných zdrojov. A preto si myslím, že práve nešli do tejto schémy, že ako riešiť mobilitu. Takže toto je jedna z vecí, ktorá mne tam udrela, že bol to trošku taký ako keby trendy pohľad na to, že nebojte sa, neprídete o svoju luxus a dokonca si môžete jazdiť na športiak. To bolo trošku také ako keby ukludnenie, lebo veľa ľudí má taký pocit, že obnoviteľné zdroje prinášajú, alebo ten tlak na tú premenu energetiky prináša nejakú potrebu nejakej askézy dobrovoľnej, hej, že teraz strašne sa obmedzím a zmením svoj životný štýl, hej, to boli tie prvé moralistické argumenty, také, že ľudia, že ste hrozní, proste plýtvate a vyhadzujete, čo do určitej miery je pravda, lebo energetická efektívnosť je žalostná všetkých procesov, ale zase je to zlý typ argumentu, pretože svojím spôsobom jednak ľudí pasivizuje, povie, že OK, do toho nechcem ísť, lebo ale zároveň je pravdivý, že v podstate to treba ukázať, že tá askeza tam nie je nejaká extra nutná, skôr ide o pozrite sa na tú efektívnosť. A to je zrejme vec, ktorá tam chýbala, ale opäť nebola to téma obnoviteľných zdrojov. Hej. Čiže možno ten dokument mohol riešiť energiu širšie a riešiť hospodárenie s energiou a to, ako sa na ňu pozeráme, že ju berieme ako niečo strašne lacné a automaticky dostupné. A keď ukázali teda, že v obnoviteľných, teda v rozvojových krajinách to nie je tak. Čiže toto je jeden z tých pohľadov ešte, ktorý tam bol. Ešte možno, že k tomu porovnávaniu, že ľudí, ktorí si na sebe jazdia na športe, ako na tých ľudí v Mali, mne sa práve páčilo, že tam boli tie obidve strany ukázané a to, že aj tie obnoviteľné zdroje že aj pri obnoviteľných zdrojoch to môže byť rovnako nespravodlivé stále. Že to, že sa prehodíme na nejaký iný typ zdroja, ešte vôbec neznamená, že ten svet bude nejako spravodlivejší, čo sa týka vzťahov s energiou. To asi vnímaš ty tak, ale podľa mňa to bolo skôr také, že je to v poriadku, že ako oni majú to. Možno, že ja to vnímam, takže už to spracovala cez moje asi to, tak... Ono je otázne, že pre koho bol ten film určený, ako pochopia, že ten film bol určený pre niekoho, kto sa zaoberá ekologickou sférou. Akože, keby nebol nemecký, tak poviem, že je americký. Akože, bol to taký, sme všetci happy a všetko funguje a presne tá hudba, ako bol to krásne dokumentaristicky. Fakt až tak reklamne, ale možno to, že je nemecký práve aj má svoj ako nejaký také aj opodstatnenie, lebo však Nemecko je taká krajina, kde veľmi teda
obnoviteľné zdroje energie sú populárne a kde je aj veľa firiem, ktoré veľmi intenzívne vraj teda lobujú vo vláde v Nemecku a už vlastne však zakázali tam, tuším, jadrovú energiu, nie? Sa tam vôbec teda zrušili, ani nie, že zakázali, oni smerujú k tomu, aby zatvorili jadrové elektrárne po tej katastrofe, čo bolo v Fukushime. V podstate padlo to rozhodnutie. No treba povedať, že v Nemecku to není vyslovene vec firiem. Tam, neviem, nepamätám si presne číslo, som zachytila dve rôzne, ale jedno bolo vyššie 50% a druhé vyššie 80%, neviem, ktoré je správne. Ale proste obrovské percento tej výroby z obnoviteľných zdrojov vlastnia družstva a proste v podstate ľudia, ktorí sú pospájani, že nie je to vec z veľkých spoločností. Takže tomto je zrovna Nemecko celkom dobrý príklad, že aj tej takej akože zmeny vo vlastníctve energie. Ale v podstate tú výrobu buď teda musia ju dať do iných krajín, alebo tak budú musieť zásobovať energiou z... Výrobu energie? Výrobu, ja neviem, čo ja viem, továrne, ako automobilky, alebo ja neviem, čo vyrábajú v Nemecku ešte. Že asi v súčasnosti to nie je tak, že by sa dala výroba povedzme aut zásobovať, alebo teda pokryť energiou z nejakých solárnych alebo z turbín. Proste tak, či tak musia buď teda továreň si dajú do inej krajiny, kde šetria potom aj náklady celkovo a tá výroba zase je z neobnoviteľných, alebo dovážajú. Ale takže technicky ten potenciál je. Otázka, nakoľko je politicky a nakoľko sú nastavené tie pravidlá, tak jednak časť tej energie si tá továreň dokáže vyrobiť sama, ak si to tak zabezpečí. A tie obnoviteľné zdroje, samozrejme, najlepšie a funguje ten systém tak, že naozaj pospájajú proste malé zdroje a fungujú lokálne, ale to neznamená, že oni nie sú schopné vyrábať aj veľkokapacitne elektrínu. Nie? Ja som si myslela, že hej. To bolo aj vidieť, tá jedna taká akože ozaj veľká elektráreň, 200 hektárov, čo samozrejme nie je to tak, že oni nemajú žiadne negatíva, hej. My napríklad sa snažíme naozaj proste presadzovať, keď sa dá, tak v malom tie zdroje, lebo keď pokrieme zase 200 hektárov ornej pôdy solárnymi panelmi, tak to tiež nie je. Na druhej strane, ako zrovna pri tomto, akože tej pôde to nejako veľmi neublíži. Pokrývali púšť, takže to nebolo také tragické. No a samozrejme nie každý sa môže dovoliť vo svojich podmienkach solárne elektrárne, ktoré mali taký dobrý výkon, neviem, Južné Španielsko, tak. Každopádne k tej výrobe z obnoviteľných zdrojov dobre fungujú na malých zdrojoch naozaj, pretože a zároveň samozrejme ten mix je veľmi rôznorodý, hej. Čiže sú tam výkyvy, hej, v solárnej energii sú výkyvy, vo veternej sú výkyvy. Čiže je to špičková energia, ktorá veľmi kolíše a práve preto nechcú príjmať do systému a teraz sa určujú kvóty, že koľko novej kapacity z obnoviteľných zdrojov sa môže za rok alebo za 2 roky predať licencia vlastne. Ale tie výkyvy sa dajú vykryť vhodným technologickým riešením. Napríklad inteligentné siete sú niečo, čo sa teraz testuje a tzv. Management dodávky a dopytu. A sú to v podstate počítačové systémy, ktoré vytvárajú ako keby takú virtuálnu veľkú elektráreň, ktorá v skutočnosti nie je jednou továrňou, ale je desiatkou alebo stovkou menších elektrární. Čiže je to zmena rozmýšľania, je to zmena rozmýšľania v predstave o tom, že ako funguje energetika z nejakej veľkej stabilnej dodávky, ktorá funguje stabilne, za predpokladu, že teda chodia tam treba z tie vlaky plné uhlia, alebo tam je ropovod. A k mixu, ktorý musí byť veľmi dobre nastavený, hej, čiže je to väčšinou nie je to o jednom zdroji a nemôže to byť treba, že nahradíme uhlie solárom. Musí to byť vždy mix, ktorý dokáže vyprodukovať potrebnú stabilitu. Čiže napríklad výkyvy sa dajú vykryť biomasou. Biomasa je tiež ďalšia citlivá vec, hej, o ktorej by sme mohli veľmi dlho hovoriť, ako by malo vyzerať využívanie biomasy na to, by sme vôbec mohli o nej hovoriť ako o obnoviteľnom zdroji. Ale pri vhodnom nastavení v podstate vznikne virtuálna veľká elektráreň, ktorá je schopná poskytovať stabilnú elektrínu. Len je to systém riadenia. V súčasnosti pri súčasných IT technológiách už v praxi je dokázané vlastne, že tieto systémy sú schopné fungovať a zásobovať aj priemysel. Samozrejme,
Je otázka potom, že či je únosný taký model, že sa postaví jedna obria fabrika, ktorá vyrába 10 000 aut, alebo či by musel existovať systém, kde boli menšie závody. Plus ďalšia otázka je, aký je ten rozsah produkcie na to, aby sa ešte tá tovareň oplatila postaviť. Čiže to sú všetko systémové veci, no a jasné, automobilový priemysel je krásny príklad. Výroba hliníku je energeticky najintenzívnejšie odvetvie. 3-krát viac energie sa minie na tónu, na oceľ. Čiže jasné, ak si chcete udržať hliníkárne, tak musíte dať elektrínu z jadra, no tam musíte ísť z jadra za súčasných podmienok, aby na Hrone mohol byť taký závod, aký je. Čiže vychádzame z toho systému, aký je, a určite nie sú ešte odpovede na všetko, ale je čoraz viac a viac možností, ako nahrádzať konvenčné hospodárenie s energiou novým spôsobom hospodárenia. A myslím si, že tam trochu zaniklo v tom filme tá štvrtá revolúcia. To bolo akože taký veľká vec, keď sa to tam ukázalo, a trochu to tam naznačovali, že teda to malo byť zmena vnímania energie, ale nedotiahli to do dôsledku, nevysvetlili, v čom by malo byť tá zmena. Pretože to je zložité vysvetliť a netýka sa to len samotnej výroby energie, ale proste celého toho cyklu. A čo to bolo spomenutý ten carbon capture and storage? Vlastne však to je jeden z takých, taká dosť ako súčasť agendy vlastne Európskej únie, nie? A teda Európskej komisie hlavne teda to tak ako propaguje. Tak ja som až teraz sa vlastne dozvedela, že o čo ide, lebo som to takto brala, že akože niekde uskladnia, nevedela som si to teda predstaviť. A že je to také trošku, je tá Európska komisia nejaká schizofrenická, alebo na jednej strane teda podporuje hento, na druhej strane príde s týmto programom zase. Že ako vy sa na to dívate, vy ste takí, ako monitorujete takéto veci, nie? Celkom? Presne tak, a preto tomu sa aj venujem, pretože mi sa predstaviť, že aby bola trošku neschizofrenická, pokiaľ sa dá, lebo komisia aj v Európe ešte stále, tá Európska únia, aj v Európe ešte stále vráža veľké prachy aj do uhlia napríklad. A je to asi proste vec politických záujmov, lobby, všetkého možného. V Slovensku sa teraz ide obrovská proste nová elektrárne uholná stavať. A teda oni zároveň musia nejako proste nevyhnutia, musia riešiť klímu a musia nejako proste sa snažiť znižovať emisie. Toto carbon capture storage, z toho, čo my vieme, je extrémne drahá proste technológia, ktorá naozaj, že keď sa porovnajú ceny toho, že radšej budeme tú istú energiu vyrábať z obnoviteľných zdrojov, tak je to lacnejšie ako proste nejakým spôsobom zachytávať, najskôr to je technologicky náročné, ten oxid uhličitý a potom ho niekde uskladňovať na, proste to nie je, že na 5 rokov. To je, predpokladám, podobné ako s jadrovým palivom, proste, že to tam musí byť, neviem, tisícky rokov, v prípade jadrového paliva to sú 100 000 rokov. Tak ako náhle to vypustíme von, tak je to vonku, proste, tak sme to uskladňovali na určitý čas a vypustíme. A teda, no, je to jednak také akože nedotiahnuté riešenie a je hlavne naozaj strašne drahé. Pritom, keď si hovoríš, ako sa stále zmenšujú prachy, ktoré na takéto veci sú, tak vražať do technológie, ktorá je nedotiahnutá a drahá je. A navyše stále nás proste drží v tej závislosti na fosilných palivách. Namiesto toho, aby ten systém sa už postupne transformoval na taký, ktorý nebude závislý od uhlia, je z našho pohľadu šialené. Tak ale Únia je, čo je Únia? Je to Únia štátov so svojimi záujmami, čiže na ňu sa netreba pozerať ako na nejaké rozhodnutie, ktorý povie, že teraz ideme transformovať systém. Komisia plní politické zákazky. To znamená, to sú byrokrati, ktorí musia nastaviť pravidlá rozdeľovania verejných peňazí tak, ako je politický dopyt jednotlivých členov. Niektorí sú silnejší, niektorí sú slabší. Čiže tam nemôžeme to nejak idealizovať. Práve, že naša skúsenosť je taká, že práve ľudia v komisii sú častokrát veľmi dobrí odborníci a veľmi progresívne zmýšľajúci ľudia. Ale jednoducho ten proces to natoľko zriedí, že
že sa dostanú vlastne k tomu, čo uspokojí čo najširšie spektrum proste silných hráčov. Uholná lobby je neskutočne silná v Európe ešte stále. Hej. To znamená, že to je carbon capture storage, je klasický vplyv pôsobenia proste uholnej lobby, ktorá potrebuje zachrániť svoje investície, ktoré sú na desiatky rokov dopredu a teraz rozmýšľajú, ako to urobiť. Hej. Čiže prídu s takýmto tzv. End of pipe riešením. Hej. Čiže to je úplne na konci celého cyklu. Čiže my nezabránime tomu, aby vznikli emisie, ale my ich bez problémov vyprodukujeme a potom ich niekde napcháme. Čiže je to ešte aj, je to fajn pre geologický inžiniering, je to fajn pre banícky sektor, kde teda sa využívajú aj staré bane napríklad na to a podobne. Ale je to opäť taký ako keby taký pozostatok, v podstate je to taký vedľajší produkt toho fosílneho ešte energetického sektora. Čiže to nemôžno brať ako nejaké riešenie. Nie je alternatívna energetika, to je jednoducho veľmi jednoduchá reakcia súčasnej energetiky na tému znižovania emisí CO2. Pravdepodobne to nejak zachytiť. Čiže, no ale teda je to drahé. Nechcem sa nepýtať, lebo to potom tak vyzerá. Ja sme mohli príjsť. Tak ja som možno spýtať. Či máte povedzme, či existuje na Slovensku nejaká reálna predstava, lebo jak tam bolo naznačené, už si tie spomenul, že v tom dokumente moc nerozoberali rozdiely, čo ja viem, slnečného svitu a veterných dní a podobných vecí, čo sa dá projektovať niekde, kde viacej fúka, kde viacej svieti slnko, ale na Slovensku to už nie je až také ružové. A že či teda Slovensko, alebo teda niekto má predstavu o nejakom vývoji teda Slovenska v oblasti obnoviteľných zdrojov, nejak reálnych, akože je mi jasné, že zatvárať atomové elektrárne sa nebudú. Skôr sa dostavať nové. Jasné, no. A teda, či by existovala vôbec možnosť ich vymeniť? Možnosť vymeniť jadrové elektrárne, no. To je ťažká otázka. A teda ostať energeticky sebestačný. A opäť je to asi trošku iná úroveň energetického trhu, lebo pokiaľ hovoríme o jadrových elektrárniach, hovoríme o globálnom trhu, alebo kontinentálnom trhu. A pokiaľ hovoríme o obnoviteľných zdrojoch, hovoríme o regionálnom trhu. Čo si častokrát práve napríklad nevedia predstaviť ľudia z ministerstva hospodárstva, že teda akože to sa ti ľudia, to bola ich otázka, keď sme prišli za nimi z politikou rozvoja decentralizovanej energetiky, že tí ľudia akože odstrihnú od siete. Čiže tá sieť je vlastne taká všade prítomná pučníková šúra. A áno, v podstate sa môžu odstrihnúť a v Nemecku sa aj odstrihli, aj keď ich to stalo strašné peniaze, lebo distribúcia je monopol. Na Slovensku nie je možné pokryť potrebu napríklad solárom alebo vetrom, nejak akože stabilne samozrejme, aj keď aj naše podmienky sú celkom slušné. Myslím, že nejakých 4000 kWh za rok je, myslím, že na 400 kWh za meter štvorcovej fotovoltaiky v našich podmienkach na streche. Keď strecha má 160 m2 cirka rodinného domu, tak stále je to vhodná alternatíva pre individuálne rodiny napríklad. Ale tam ide naozaj o tej kombinácie, čo som hovoril, že treba spraviť energetický mix. Čiže predpoklad je taký, že ľudia začnú naozaj systematicky rozmýšľať nad tým, že kde je energia v ich regióne. Doteraz je to také, že teda dostávame elektrínu z elektrární, aj teplo z teplární, dajme tomu, alebo prichádza plyn, ktorým si kúrime. Tá idea je taká, že v podstate sa spraví, že sa nájde oblasť, napríklad mikroregión, pre ktorý sa spraví energetická koncepcia, čo my sme aj začali testovať a robiť pár takýchto koncepcií, kde sa zmapujú, aké sú tam zdroje, aký je potenciál pre jednotlivé zdroje a spraví sa architektúra energetická daného regiónu. A z tej sa začne vychádzať potom systematicky investovať. Čiže je to naozaj systematická vec a to je možno trochu problém, lebo postavíte elektrárne, tak postavíte elektrárne. Je to jednoduchá relatívne záležitosť oproti naozaj nastaveniu vhodného systému. Na Slovensku je veľmi dôležitý zdroj biomasa. K tejto téme sa nemožno vyhnúť. Treba povedať, že biomasa, ak sa nevyužíva udržateľným spôsobom, tak nemôžno považovať za obnoviteľný zdroj. Jednoducho, ak sa k stromom správate ako k uhliu,
tak je to absolútne nezmysel. Ale práve to sa deje teraz, lebo aj ciele politiky v obnoviteľných zdrojoch sú nastavené tak, že kvantitatívne. Hej. Európska únia musí do roku 2020 pokryť 20% z konečnej spotreby z obnoviteľných zdrojov. Toto nahráva veľkým projektom, a už sa to začína diať, že teda veľká tepláreň spalujúca uhlia nahradí 10% uhlia dreva. Častokrát je to primárne drevo, čiže ani nie je to odpad, hej, je to normálne ťažené drevo. Čiže kým nie je nastavený systém, ktorý by hovoril, že drevo musí pochádzať z udržateľného lesného hospodárstva, čiže nesmie ohroziť kapacitu alebo schopnosť lesa obnoviť sa. Musí to byť reziduum, čiže odpadová biomasa napríklad, hej, čiže zo spracovania dreva z ťažby. To isté platí aj pre poľnohospodárskú biomasu. Čiže treba určiť podmienky nahradiť, môže to byť primárne, pestujeme energetické plodiny. Toto všetko sú veľmi dôležité veci, ale vo všeobecnosti je možné povedať, že pri určitých podmienkach je možné na Slovensku biomasu považovať za vhodný zdroj pre veľkú časť regiónov v kombinácii s fotovoltaikou. Treba teda povedať, že na úrovni takej tej celkovej energetickej politiky slovenskej myslím si, že neexistuje taká nejaká koncepcia, pretože na politickej úrovni sa tým ani nikto nezaoberá, že ako nahradiť všetku energiu, ktorú potrebujeme obnoviteľným zdrojom. Zasa, úplne prvorada sú tam úspory, proste ten potenciál úspor je tak veľký, že bez toho sa nemáme šancu pohnúť. V bytovom sektore je to 80%. Ak si zoberiete, že priemerná rodina má 1000 kWh na rok spotrebu, 80% z toho sa môžete odrátať. Tam jednoducho sa dostávame k škrtaniu celých teplární a elektrární. 80% energie. V doprave taktiež sú obrovské možnosti úspory v priemysle. Čiže tiež treba povedať, že nie sú od domácnosti tie, ktoré majú veľký potenciál úspor. V energetike konec koncov taktiež 28% vyrobenej elektriny zhodný samotný energetický sektor. Či už je to odpor pri preprave, alebo spotreba energie vlastne samotných elektrárne. To je tretina skoro. Čiže, a to je práve spôsobené tým, že sú veľké centralizované miesta výroby, z ktorých treba elektrínu rozvádzať a majú samotné v podstate náklady aj spotrebnú energetickú. Čo aj tu sa hovorí o tom, že decentralizovaná energetika vyrieši napríklad aj straty. Čiže namiesto tých 70%, 72%, ktorá sa dostane k konečným spotrebiteľom, budete disponovať dajme tomu 90, možno viac percentami. Čiže aj to sú všetko, tie čísla sa ťažko predstavujú, ale potom keď sa to tak vystáva, tam mozaika percento, 7% tam, tak sa naozaj ukáže úroveň tej neefektívnosti, ako vlastne vyrábame a prepravujeme a spotrebujeme energiu. Ale v každom prípade neexistuje, myslím, že na Slovensku nejaké, aj my nemáme nejaké číslo, že koľko čoho by bolo treba nahradiť. Sú kalkulácie akože technického potenciálu, ktorý je ale častokrát teoretický. A to je otázka potom aj náletového distribučného systému. Čo my máme čísla, tak sú jedine na úrovni mikroregiónov, to znamená 10-12 tisíc ľudí. Treba povedať, že to vidiecké regióny, pretože tam hlavne pôsobíme. A tam to vychádza, že ak by sa využil ten potenciál úspor, ktorý tak by sa dala všetká energie, ktorá je potrebná v tom regióne, vyrábať priamo tam z miestnych obnoviteľných zdrojov. Ale teda to je taká menšia, akože lokálna vec. Plus zaujímavé číslo ďalšie je, že myslím, že tam znelo, že 40% spotreby energie sú budovy. Čiže nemusíme ani hovoriť o priemyselných procesoch, ak sú naozaj energeticky náročné. Stačí sa pozrieť na to, že či sú všetky budovy zaizolované na úrovni trebárs ani nepasívnu, ale dajme tomu nízkoenergetickú. Čiže to je zhruba tých 50 kWh/m2, čo teraz je nepredstaviteľné prakticky pre celý bytový fond, aj budový fond. Verejná správa, služby, všetky baráky, krásne sklené, ktoré sa v Bratislave stavajú, sú energeticky nesmierne náročné, sú závislé na chladení, na vyhrievaní, na ventilácii, na osvetlení. Jednoducho je to absolútne najnevhodnejší typ architektúry, ale zase je lacný, viete to rýchlo postaviť, je to železobetonový skelet, na to ide hliníkovo sklenená konštrukcia a hotovo. Čiže toto sú všetko veci, architektúra sama o sebe by dokázala vyriešiť strašne veľa.
No už na to predstav. Ďalšia otázka teda, že či existuje teda, jak tam bol ekonomický koncept návratnosti v podstate. Do istej doby to bolo tak, že povedzme pri zateplovaní panelových domov bolo možné akože splatiť ten úver tak, aby nestúpli náklady na nejaké služby. A vlastne po nejakej dobe, keď sa splatil, vlastne už bola čistý zisk vlastne. Či to ešte stále trvá, alebo už toto... Používa sa to stále, ale teda ja si myslím, že ten koncept celej tej návratnosti ekonomickej je trošku smiešný v tom, že my tu počítame s nejakými cenami energie, ktoré ale stále stúpajú proste a menia sa a o 5 rokov pozrieť tá návratnosť, ktorú sme si vypočítali na začiatku tej mesiaci, môžu vyzerať úplne iné. Ale stále sa prepočítala všetko. Tak je predpoklad, že to je vždy do plusu teda. Hej, ale každý stavbár vám hneď povie, že solár si nedávajú, lebo to máš návratnosť 10 rokov a potom už iba 2 roky budeš na tom zarábať. A teda hlavná otázka je teda, že pri tej návratnosti, že či existujú nejaké ekonomické modely, akože banky, alebo Európska banka pre obnovu a rozvoj má také programy, keď to z využíva. Ale akože v komerčnej sfére, niekde, myslím teraz na Slovensku, že ste sa s tým stretli, že by existovali nejaké prefinancujúce, jak tam povedali, že je návratnosť takéto investície do 10 rokov, tak zase, ja viem, že to nie je pre tú banku až tak zaujímavé, ale potom keď si to predloží na 20 rokov a tých ďalších 10 rokov by si to mala zisk. Akože či ste sa stretli s nejakými vyslovene komerčnými modelmi, ktoré by riešili túto otázku? Pri bankách nie. Čo sa pomerne veľa využíva, zahraničí, čo to trošku začína aj u nás, je, že proste firmy, ktoré to inštalujú, tak zaplatia celú tú inštaláciu a potom im to akoby spláca z úspor ten, na koho to nainštaluje a je to v podstate až keď to splatí. A to zjavne funguje, takže tým firmám sa to oplatí nainštalovať zadarmo, majú to vypočítané, že sa im to vráti. Energy Services Contracting sa to oni vlastne podpíšu zmluvu, že vlastne tá úspora, ktorá sa nám dosiahne, pôjde na splácanie investície. Po splatení investície v podstate tam je rozdelený potom zisk medzi investora a investorov, čiže projekt medzi investorami. A sú teraz, momentálne sú to modely, ktoré využívajú akože dotované systémy, akože myslím si... Môže fungovať aj bez verejných peniazí. Ale tam zase záleží... Či využívajú výkupné ceny? Energie, to myslím. Lebo akože poznám tie koncepty akože z Nemecka, ktoré aj Češi prebrali a prednajímanie striech a podobné veci na solárne. Čo je pekný koncept, lenže je otázne, že či je to udržateľné, keby sa zreálnili teda ceny. Treba povedať, že to zreálňovanie cien je zase taký skreslený koncept, lebo tie dotácie do fosílnych palív a jadra tiež nie sú malé, ale nie sú na tom účte za elektrínu, pretože idú cez iné kanály. To sa počítal. Keby sa ja som to zreálňovali teraz celý nedávno počítal vlastne na základe dát z práve Medzinárodnej energetickej agentúry. V 2009 roku v Únii šli z verejných peňazí 274 miliard do fosílnych palív, čiže ani nie do jadrovej, ale len čisto do fosílnych. Čiže to je zhruba 580 eur ročne na osobu. Ešte, ktorú zaplatí z daní, ktoré určitým spôsobom tečú do toho sektora, ale podriavia sa na účte vlastne za energiu. Čiže tá trhová cena energie je jednoznačne oveľa nižšia, ako by mala byť, lebo stále ten energetický sektor tým, že je strategický pre chod hospodárstva, tak je výrazne prepojený na politiku, aj na cenotvorbu, tým pádom to vplýva. Keď hovorím o nejakom liberalizovanom trhu s energiou, ktorý teraz deformujú obnoviteľné zdroje cez výkupné ceny, nie je úplne správne, keď je to častý argument na práve diskreditáciu obnoviteľných zdrojov. Ale je pravda, že áno, obnoviteľné zdroje sú podporované. Na Slovensku je napríklad ale tiež podporované využívanie domáceho uhlia hnedého, ktoré tiež je na báze vlastne príplatku, výkupnej cene pre elektrárne Nováky alebo tak ďalej. A plus teda je tam ešte podpora na každé pracovné miesto pre baníka, pretože sú to ľudské odvetvia, aj keď to tiež vláda teraz likvidovať. Čiže tie podpory sú tam rôzne. Je naozaj otázne, že ako by to fungovalo v podstate možno povedať, že bez výkupných cien by neboli konkurencieschopné v súčasnosti obnoviteľné zdroje.
ale teda keby, teda jak si spomínal, že si to prepočítaval, akože keby sa podmienala vlastne tá dotácia na tie ostatné sektory, tak by boli. Akože či existujú povedzme nejaké prepočty. My akože chystáme projekt, kde chceme spraviť takú štúdiu o tom, že ako vyzerali ceny na Slovensku. Je to veľmi náročné. Ja si myslím, že tá cena je natoľko zdeformovaná, že už vôbec nenesie informáciu o skutočných nákladoch energie. Hej. Ak by sme aj odstránili dotácie, ešte stále nie je vyriešený problém externality. To znamená, kým nebude plnohodnotne zákon povolovaný do cenotvorby emisie CO2 a náklady do znečistenia napríklad, odstraňovanie odpadu a dekomisiu, napríklad rozoberanie elektrární, odstraňovanie environmentálnych záťaží. Ďalšia otázka. Takže či existuje nejaký vypočítaný teoretický koncept toho, že ktorý energetický zdroj konkurovaný, ktorý by to dodal nejaký problém. Energetika je celkom dobre zmapovaná. Poviem, že neviem, či sa premietal ten film, ale je taký nejaký novozelandský dokument, ktorý veľmi realizoval, sa pozerá na jadrovú energetiku. Tam boli celkom pekne aj ceny, koľko stojí rozobranie, koľko stojí dekontaminácia, koľko stojí spracovanie alebo uskladnenie odpadu. Čiže keď sa pozriete na celý produkčný cyklus, tak už je to zase iné. Ale to je ten problém, že pri cenotvorbe sa nezohľadňuje celý produkčný cyklus od ťažby až po spracovanie. Čiže ako náhle, no to je to, že neviem kde začať. To znamená, že je to klasicky zdeformovaný proste signál. Cena jednoducho je úplne jasný. Jediné, čo môžeme brať ako fakt, je, že existuje nejaká trhová cena, môžeme brať ako dohodu. A môžeme si povedať, že teda táto dohoda, jednoducho, ktorá je vytváraná nejakým fiktívnym trhom, ktorý nezodpovedá skutočnej hodnote, je vlastne nižšia tá cena, ako je napríklad výroba z obnoviteľných zdrojov. Ja by som to celkom pekne prirovnal k fair trade produktom. To znamená napríklad káva. Cena kávy je určovaná na komunitnej burze. V súčasnosti a už dlhodobo je pod cenou výrobných nákladov pre farmárov, ktorí dostávajú tým pádom absurdné peniaze za to, že obrábali tie plantáže. Hej, a skutočná hodnota kávy je niekoľkonásobne vyššia ako trhová cena. A fair trade, vlastne cena kávy, je tá skutočná cena kávy, ktorá dajme tomu, ktorú v podstate nie je výkupná cena, ale zaplatí ju dobrovoľne spotrebiteľ, ktorý si povie, že mu to za to stojí, že to majú chce, že proste si povie, že OK, on chce zaplatiť férovú cenu. Preto sa zaplatíte na ju. No, aj keď to je, aj je celkom fajn určite, ale je to tak. Čiže je to možno taká analogia, možno nie úplne presná, ale svojím spôsobom obnoviteľné zdroje sa tiež trošku podobajú, ako keby sú odlišné od tej veľkoburzovej alebo veľkotrhovej politiky, lebo častokrát sú založené fakt na tej lokálnej výroby a vychádzajú od malých a stredných podnikateľov, vychádzajú z miestnych potrieb. Že ja by som to dokonca, tam je podľa mňa najväčší problém, že ja to mám problém normálne vnímať ako jeden trh. To je úplne iný typ energie. A treba sa k tomu správať úplne inak. A to je podľa mňa problém, že ten trh sa snaží ako keby dostať do toho mainstreamu a nájsť si ako keby ten podiel na konvenčnom trhu. Tam v podstate sú natoľko vážne vstupové bariéry, že štát jednoducho nemôže to považovať tým pádom za liberálny trh, keď sú také vysoké bariéry a štát ako keby, keď si politickou dohodu povie, že chce podporiť obnoviteľné zdroje, alebo Unia, alebo svetové spoločenstvo, to je jedno, tak v podstate má to určité nástroje, či už ekonomické alebo akokoľvek iné. Koniec koncov bariérami pre vstup obnoviteľných zdrojov na trh energie sú celkom dobré publikácie, sú spracované. Takže tak. Ekologická stopa. To je asi podobné, akože celý ekonomický cyklus to dá po... Zase je to ten cyklus, ale akože teda možno sú nejaký softwarových riešenia, ktoré riešia akože ľudskú stopu ekologickú, akože či toto je vôbec reálne. Sú na to metodiky, je ich pomerne veľa, nie je to, že by existovala jedna nejaká metodika na to. Viem, že o jednej také viem, pretože to robia naši spolupracovníci z Británie.
A oni merajú tak, že celý životný cyklus a v rámci toho spotrebu akoby vody, energie, pôdy a ešte je tam štvrté, a to asi emisie, predpokladám. Takže a hodnotia naozaj, že celý životný cyklus, takže metodiky na to sú. Používajú sa pomerne málo. My akorát dnes sme mali debatu na ministerstve životného prostredia o tom, že keď už ideme investovať z EU fondov do nízkouhlíkovej ekonomiky, tak tam musíme proste merať celý životný cyklus a nie len proste to, že keď vymením biomasu za uhlie, tak proste aký to bude mať vplyv na klímu, ale to musí byť proste niečo komplexnejšie. Dá sa to? Chýba trošku politická vôľa na to, aby sa to naozaj používalo. Dobre. Časovo asi, hej, to budeme musieť od nás ľudia. Tak, v našom prípade ďakujeme, že ste prišli a že ste nás teda počúvali. Je to v každom prípade film, ktorý by som ja osobne nikomu nepúšťala bez komentára. Je to skôr také na vyprovokovanie a aby ľudia začali nad tým uvažovať. Takže díky, že ste prišli a ak by ste mali nejaké otázky alebo niečo, tak hen tam dole máme všelijak publikácie, určite sú tam kontakty na nás, keby niečo Budeme sa kontaktujte, plus naša webová stránka priateľia.sk/cepa. A tam máme vlastne informácie aj plus naše. Plus môžete aj mne napísať mail a ja vám dám priamo mail. A ešte tu mať, to je pre vás asi zrejme. Môžete povyberať množstvo. Čím viac si zoberiete, tým menej musíme niesť doma.